keep you in my heart is where you are. I still think of you, I want you coming back. I remember when we were staring. Jo, takže čaute ľudia u ďalšieho videa a chcel som vám iba povedať, že toto video natáčam už druhýkrát, pretože prvýkrát som ho chcel spraviť tak, aby bolo hlasnejšie ma počuť, keďže nemám moc nejako, že mikrofón, aby to bolo počuť dobre, tak som si to chcel spraviť cez druhý mobil, lenže mi to nejak nevyšlo, potom keď som to chcel strihať, tak robím druhé video a chcel som vás iba upozorniť, že na hlavnom účte som dal druhú 25-ku, ktorú si môžeme ukázať. A bol to Edgar, akože asi ste to predpokladali, keďže Edgar je teraz taký, že bola na to celkom dobrá mapa v Sole. Rozmýšľal som nad druhou sériou, ktorú by som točil na druhom účte, keďže ako vidíte na tomto účte hlavnom mám všetkých minimálne na sedmičke, ale na druhom účte mi napadlo, že by som mohol robiť challenge, alebo teda také niečo bolo, že 20. rank z Power 1 alebo tak. Ako točili to už viacerí, hej, tak mi to napadlo, že by som to ja mohol dať. Tak môžete písať do komentára, že koho by som mohol dať prvého. Keď si to zoradíme podľa power levelu, tak na výber máme teraz vlastne 4, čiže Karl, Ems, Mortis a Buzz, čo sa samozrejme zmení po otváračke, keďže tu budem mať kredity, ktoré si nechám a môžete mi možno aj poradiť, že koho si mám radšej vybrať. Teraz mám Boua a B, tak som si dal Boua radšej a potom Gaza, ktorého úplne neviem hrať. Úprimne, na druhom účte mám 15. rang a fúha, asi mi to s ním aj stačí, lebo neviem hrať. Ale tak je do diaľky a určite bude taký, že tryhardiť sa s ním bude dať, ale nemyslím si, že mi nejako veľmi ide. Takže potom mi môžete keď tak písať, že koho by som si mal z týchto vybrať, čo tu vidíte v týchto najbližších. To je asi tak všetko, čo som vám chcel zdeliť. Ešte vám môžem ukázať jednu zaujímavú hru s tým Edgarom. Takže hej, popol som z gadgetu a ničil som si teda tie boxy pekne. To potom bola Bibi, ktorej som nechcel, aby na mňa vybehla. Potom neskôr som tu jedného sundal. Larry a Lori, ktorú som mi podarilo sundať. Našťastie, keďže ako ona je dosť... Alebo teda, počkajte, to ešte nebola Larry a Lori. Nie, to bola nejaká iná asi. Alebo som zle videl v čete. No, tam, kde ukazujú, že kto je dead. To som chcel sundať, lebo viem, že tam iba otravovala, tak jak som videl, že ide po mne, hej, akože stratil som nervy s ňou, potom som to takto vyriešil. Ona na blízko, aj keby som ju netrafil úplne presne, tak je blbá v tom, že proste ona na blízko tomu není moc dobré uhrať, takže stačí po nej iba skočiť a tu trošku už dobehnem. Tak tu niekde bojovali, som nejakým pil a skončil som druhý. Ma tak nepríjemne trafil, no. Aha, ona si išla, ona je po power. Nevie, kde ju čakám. No. Hej, a ona má vlastne nejaký gadget na uhnutie, o čom som moc nevedel. Pri mne. Takže takto nejak predbiehali hry. Tuto ako vidíte zase veľa ľudí hrá Edgara a Kita, no však samozrejme Buzza. Search, to je ešte ďalší brawler, ktorý vie poraziť Edgara, ako som vravel v minulom videu, že ktorí sú tam. Hej, a tak nejak prebiehali tie hry. A zmenil som si aj ikonku, takže vyzerá takto. Môžete vidieť, celkom pekné je. A tu si odomýkam medzi Spikeom a Leonom, som sa rozhodoval. Ešte tu je Sandy, ale čo ja viem, je taký možno na také 3v3 skôr určite. Ale rozmýšľal som medzi Leonom a Spikeom, tak som si dal Spikea, lebo neviem, no Leon je zase taký, že som ho dosť chcel v tom, jak má proste invis a jak má ten klon, ktorý ma vždy štve, lebo vždy si myslím, že to je ten Leon a potom mi dojde, že nejako podozrivo nestrieľa, keď už by normálne aj niečo robil. Ale zase ten Spike je taký, že sa dá hrať na viacerých mapách. Aj v Sole ho vidím a často ma poráža v 3v3 na Brawl Ball a tak, je celkom akož dobrý. Na Heist, to som nespomenul, tam je tuším dosť dobrý na to útočenie do toho boxu. Takže môžete mi keď tak napísať do komentára, že koho by som si mal vybrať na hlavnom účte z tých kreditov a koho na vedľajšom účte. A to by bolo asi tak všetko. Tak zatiaľ čaute a vidíme sa v nejakom ďalšom videu. You're sick of my madness. Don't you tell me what I supposed to